Hello. Mám tu toto. Slúbené. Hot Chip Challenge. Strašne som vystresovaný, ja neviem prečo máme tu tetovačku. Samozrejme, tetovačku zužitkujem, pretože tetovačky sú super. Je tu rukavica, je tu Real Heat Hot Chip Challenge. 16+, to mám. Eat it. You can handle the heat at least 5 minutes without drinking. Takže musím 5 minút vydržať bez toho, aby som sa napil, alebo zjedol niečo studené. Zvládnem to úplne. OK. Mám si dať iba polovicu? To je, že mám si dať iba polovicu. Dám si celý. Prečo by som si mal dať polovicu? Akože kde to nemám? Toto jedia Amiši. Namiesto lejsok majú toto. Vôbec sa nevyzerá štiplavo inak a... Nebudem to úplne preťahovať. Dobre, možno budem. Ja si otvorím vodu, ak môžem. Jak mám takýto, akože taký outfit divný, lebo idem behať potom. Som zvedavý, či to zvládnem, možno pojem spať. Alebo mám si predvytočiť 112, keď tak. OK, let's go. Fajnový kukuričný čips. Zatiaľ dobré. Už menej. Môžem z toho zomrieť? 5 minút? Tebe jebe. Servus. Pomoc. Pre Boha živého. Strašne ma bolí jazyk. Neštipe to až tak v hrdle, ale na jazyku, v ústach to štipe hrozne. Ale nič, čo by sa nedalo zvládnuť. Dal by som možno aj 2 naraz. Jau! Strašne to bolí, strašne to bolí. Vyplakal som sa trošičku, slzy ven. A samozrejme, že páli to, ale tie Nanuky 2 pomohli celkom. Dosť pomohli, by som povedal. Ale iba počas toho, ako som ich jedol. Strašne sa ľudia po mne pozerajú, že prečo držím tyčku v ruke. Lebo sa mi to páči. Nie, nebolo to až také zlé. Tento Hot Chip Challenge vôbec neberiem ako Hot Chip Challenge, bolo to proste Hot Chip, nebolo to vôbec challengeové. Prvých 3,5 minúty, 4 boli kritické, ale reálne prešlo 11 minút a úplne som v pohode, aké som si dal, že nejaký ramen pálivý. Takže podľa mňa sa to nedá porovnať k tomu Bulldaku. Ten Bulldak oveľa viac pálí. Musíte vymysleť čo lepšie, čo má viac od rovna. Pozrite sa na to. Minulé, keď som bol behať, začalo strašne pršať. Pozrite sa na toto. Čo sa tam deje. Vidíte to? Strašná búrka sa tam ide diať. A ja mám pocit, že zase zmoknem. A keď zmoknem aj s kamerou, je to v pohode asi.
Wish me luck, idem behať. Je to presne tak, ako som predpokladal. Začína pršať, odbehol som si tak 300 metrov. Ale musím ísť domov, pretože podľa mňa by som potom nestihol, keby idem ešte ďalej. Nechcem, aby mi zmokla kamera, lebo neviem, ako veľmi je odolná voči vode. Alebo dažďu konkrétne. Čo je voda zároveň. Ešte neprší, aby ste ma chápali. Ale keď začne, tak som v riti.